OK, predtým, než toto video začne, tak musím vám oznámiť, máte u mňa odber. Jak nie, tuto dole sa vám teraz objaví ikonka. Kliknite na ňu a ináč, to je vlastne všetko. A predtým, než začne toto video, toto bude brutálne. Neviem, že či niektoré veci tu môžem dať, ale samozrejme medá zacenzurujem alebo premažem, čo som to rozprával, lebo som si to pred videom trénoval a reagujem na svoje OG videá, ktoré som dneska aj zmazal. Tak môžeme začať. Tak čo je to tak OG? To už vôbec nie. Pane Bože. Tak začneme rovno prvý. Je to? Už je to? Tak Boha. Ja neviem, že to... Vráťte sa vrať potokom, čo ja si tu chodím po súši. To ja doslova. Som mal 7 rokov. Ide. A brodí sa cestou k záchrannému člnu. Keď to tam aj vykydá, je mu to úplne jedno. Ale je to on. To som To stačí, že vrače je tam. Som nemohol natočiť. Pane Bože. To ani nechcem vidieť, pane. Ak som mohol. A ne. Chvála Bohu, je ich tu málo. Tak spustíme ďalšie, lebo... Že ich bolo viacej, ale všetky sa vyhnem. Čo sa v tomto roku deje, nechápem. Mám spustené nahrávanie, mám. Kámo. Toto nemalo ísť vôbec. To je úplná hovadina. To bolo na YouTube. Všetko z tohto. Čauko, to som ja Snežík. Chcel som vám len povedať. Jak nedáš odber alebo like, tak prídem k tebe domov a roztrhám ťa na mieste tak, že skapeš. Ale keď dáte 100 odberateľov alebo 200, tak sa odhalí. Čauky, to bola tá zdravička. Čauky, hauky, čus, bus, autobus. Čau. To sa nemohlo ísť na YouTube. Tak dajme tomu toto. Čauky, hauky. Chcete vedieť, kto som skutočne? Nie. Napíšte mi do komentov. Možno sa ešte rozmyslieť, že to skráti, ale to je malé. A my pekne, my psíčky, povedzte nám, čo by sme mali to je natočiť nové, lebo nič nás nedopadá. Čas letí. Ty vole. Vidíte, je Jak som malo. toto mohol dať na Tak YouTube, prečo, že to neviem, je čo také na nič. letí. Ale možno podľa domova budú poznať zopár. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Všetko. Tak oni budú vedieť s tom. Viete? Viete To je to? tak cringe. Vravím vám, viete to? Napíšte mi do komentároch, lebo vás rozjebem na mieste dopy. Prepáčte, že To nadával. nemôže byť Ty pravda. dostaneš po ústach, ty jeden. To je tak Ty dostaneš po ústach, ty jeden. Au, to boli. A rozumeli ste ma dobre. Čau. Čauky. No a toto je čo? Jo, čauky. Ty psíčky. Dneska ja a Snežík vám ukážeme futbal. Doslova paj sa Sekundničku Bohu, nám že dajte. toto je tá ikonka, vy ju nevidíte vypnutie na hranu. Paj sa Bohu, že ja to vypnem. Ja vypnem to nahrávanie. Nie je to jedno. Čau. Mňau. Pozdravujeme vás, my psíčky. Toto ja mohlo byť na YouTube.
Je dosť časov jedno mena prezradoval. Jo, ahojky. Tu je váš dobrý youtuber, kamarát Fajka. A som tu dneska aj so svojím kamarátom Psíkom. A vlastne meno má Kostička. A vieš, keď neviete, jak sa... Ja volám, viete, jak sa volám? Ja to viem. A presne tak on to vie. A viete, jak sa volám? Ja sa volám Snežík. A z dnešného videa by som chcel dodať jednu vec. Pokiaľ chcete, aby som ďalej točil Geometric Dash, tak dajte 10 odberateľov a za 30 odberateľov sa odhalím skutočne sám. Čusko! Čus Havinus. Však v minulom videu máš bolo vidno. Tak hej sa to pozdraví. A dosť. Tak dajme to. Jo, čauko. Bol som na dovolenke. Asi viete aj kde je znaku Barcel. Bol som v FC Barcelone. Tam som si kúpil Arsenal na... Ja to presám mohu nevypnúť. Pokiaľ ste sa Webku zahodím do koša. Vidíte, choďte do Madridu. Čauky, hauky. Že bolo da. Bye bye. Taká inč, jak pes. Jo. Ne, Geometric Dash. To nie je také. Peč, to je naopak vrhotovanie. Toto jedem. Toto si dajme. Čaute, tu je váš obľúbený youtuber Super Psík. Dlho sme sa nevideli, všakže. Tak, jak dáte 100 lajkov, tak pôjdeme točiť ako Jakub Harco, ktorý náš školák. Dobre, je vám to jasné? Čaute. To nechcem ani vidieť. Posledné. Ježiš, to je Geometric, to boli dobré. Tak nič zlom, ale toto bolo to najviac, čo som mohol urobiť.